Pani riaditeľka, nebolo by lepšie, keby ste sa vrátili späť? Áno, tak. Pani riaditeľka, ak sa páči. Zmluva pre Heňušku. Pani, ja budem otec, počúvajte všetci, ja budem otec. Tomáško, Tomáško. Gratulujem. Ďakujem. Pani riaditeľka. Ja som taká šťastná. Ja som taká šťastná. Ja som naposledy takáto šťastná bola, keď som počula Ivankino srdiečko. Pani riaditeľka, aj my sme šťastní, že konečne počujeme, čo máte vy na srdiečku. Dnes ste akási úprimnejšia, srdečnejšia, pravdivejšia. Čo to? To ste ešte nič nevideli. Pani riaditeľka, možno by bolo lepšie, keby ste sa vrátili. Toto treba zaznamenáť. Ja vám musím povedať pravdu. Možno by naozaj bol lepšie, keby som vás zobral do kancelárie. Kým mám začať? Poďte dole, myslím, že to bude lepšie. Poďte do kancelárie. Láska moja, ty ma nemáš rád, lebo ja som ti prebrala flek. No, ale ty si pasa chlap, len o tom ešte nevieš. A my sme boli aký pár, čo? Takí krásavci dvaja, taký Bonnie a Clyde. Otoco. Áno. Toto je rič. No. Môj zlatý. Mami,